vnútri. Niekedy. Dávno. Dobre, zavádžame, len pozor na sklon. Paľo. Na druhej strane, no hento je kokos, sa tam zatelené tie druhé časti, aké to vysoké. Som ešte nebol, nikdy. Však povie normálne, Hej? Ty zase prejdeme rýchle. Dobré miestečko to. Toto by to chcelo spraviť nejakú ilegálačku. Len kto by to do tých jam by tu padali. Tuto by zombici padali do jam. Ešte ne. Ó, slušné, he? To je s balkónom spravené, ty kokos. No to je klídek celkom. No chodá sa vyzvyšili, keď vidíš. Hej?